Dobré ránko, Slovensko. Dobré ránko, priatelia a všetci, čo to pozeráte. Začal nám nový týždeň, včerajšie televízne relácie, politické televízne relácie, boli celkom zaujímavé. Začnem teatri v politike. Odkedy tam není priatelia Dürer, tak tie politické relácie sa normálne dajú pozerať. Totižto moderátor Král dokáže dávať kritické otázky či už koalícii alebo opozícii. Takže konečne teatri sa uvedomila, respektíve Dürer pochopil, že jeho trápne úvodné scenáre absolútne nikoho nezaujímajú a kráľ to dáva skutočne, môžem to povedať, objektívne a tak, ako majú politické relácie vyzerať. V teatri bol Matušutá Ještok versus pán Majerský išlo to celkom slušne. Samozrejme, zasa rozoberal zákon o RTVS v dnešnej STVR a ripol si oprávnenie moderátor do Matúša Šutá Eštoka, ako to vidí s policajným zborom, pretože tento týždeň by chceli policajti štrajkovať. A Matúš mu na to povedal, že robí všetko, čo môže, a porozprával o tom, aké investície sa chystajú do policajného zboru. Len problém je v tom, že investície idú do policajného zboru, ale chalani to na výplatách ako si nevidia. Ďalšia relácia v STVčke, ešte stále STV. Jan Škárová tam mala zaujímavé, pretože pán Michelko nechcel komunikovať s hnutím OLANO, Slovensko som zničil so Šipošom, však kto by s ním aj komentoval alebo uh, kto by s ním aj išiel do relácie s niekým z, z, týchto, z tohto kútu hamby, týchto psychiatrických pacientov ako je Pročko, Remišova, Šipoš, samozrejme Igor Matovič a zás bola STVčka, hovorím dobrá práca, SNS keď spraví niečo dobré, pochválim teraz zrušenie RTVS a prestup na STVčku je perfektná vec. Slovensku televíziu a rozhlas. Uvidíme, čo to prinesie do budúcnosti, ale hovorím, progresívne Slovensko malo čierny víkend spolu s pánom Machajom. Je to čierny deň pre Slovensko, no nie, čierny deň pre vás. Ale podstata veci je priatelia v tom, že včera taktiež na TA3 vyšli preferencie politických strán. A potom, čo vyšli preferencie politických strán, progresívne Slovensko si znova môže búchať hlavu o stenu. Totižto výťazom tohto prieskumu je priatelia v prvom rade strana Smer Slovenská demokracia, sekundička, ktorá jednoznačne vedie z strana Smer Slovenská sociálna demokracia je víťaz a má 23,4%. Super, perfektné. Druhé je sice progresívne Slovensko, ktoré má 20,5%. Tretie je hlas 14,3%. Štvrté je KDH 7,4%. Republika prekvapila 7,1%, SAS má 6,1% a ešte na tesnej hranici je Slovenská národná strana. 5%. Nedostali by sa aliancia, tým majú 4,6%. Slovensko som zničil, psychopata Igora Matoviča 4,5%, demokrati, dezoláti 3,2%, smerodina 2,1% a iné strany sú 2,8%. Takže ako počítam, tak počítam progresívne Slovensko by sa zás nedostalo do vlády. Pretože keby sa spojilo progresívne Slovensko, KDH a SAS, stále by mali málo hlasov, potrebovali by hlas a hlas s nimi v živote nepôjde. Čiže vyzerá to tak, že ďalšie 4 roky, keby boli dnes aj voľby, progresívne Slovensko zostane úplne niekde inde. A čo ma najviac teší, priatelia, že psychiatria chúť hamby Igora Matoviča by sa už absolútne nedostal. Taktiež bola tam riešená aj dôveryhodnosť politikov, tak som veľmi rád, priatelia, že na prvom mieste je premiér Robert Fico, ktorý má 43-percentnú dôveru občanov Slovenska. Nedôveru má 51-percent. Dobre, fajn. Druhý skončil Michal Šimečka. 31% dôvera. To už teraz denník N nebude vyplakávať, že má o 12 percentuálnych bodov menej ako pán premiér Robert Fico. A samozrejme nedôveru má 58% Michal Šímečka. To už teraz denník N nebude vyplakávať, akí sú skvelí, že? Spolu so Smečkom. Mimochodom, zás čo dávala Petková spolu s Tódovou, že pán premiér Robert Fico je zlo. To už sa nedá ani počúvať, priatelia, a pevne verím v to, že jedného dňa Petková a všetky títo, tieto mimovládky, ktoré teraz kvičia, lebo už nedostávajú financie, dopadnú tak, ako dopadnú. Na smetisku dejín. Tretím najobľúbenejším politikom je Matúšu Eštok, predseda strany Hlas. 29% mu verí, 51% neverí. Štvrtý je Majerský, ten má 23% dôveru, 54% nedôveru. Potom je tam Milan Uhrík, ten má 19% dôveru, 57% nedôveru. Christian Foro, ten má 18%, 54% mu neverí. Ďalej tam máme Andrej Danko. Andrej Danko 17% mu verí, a až, per, až 67% ľudí mu neverí Borisko Kolár ten sa tam ešte dostal tomu verí 16% ľudí a 4%, 49% ako tak dobre pozerám mu neverí pardon 69% 69% mu neverí Opička Jaroslav Naď to vážne jemu ešte na Slovensku verí 12% ľudí za to 67% mu neverí a hranicu uzatvára nikto iný ako psychiatrický pacient Igor Matovič, ktorému verí len 8% ľudí a 75% opýtaných mu neverí. Čiže priatelia, keď to tak pozerám, v žiadnom prípade sa už Igor Matovič nedostane nikdy ku koritu, čo je pozitívne. Taktiež sa nedostane ani dezolát demokrat Jaroslav Naď. A progresívne Slovensko, Sice môže skončiť druhé, priatelia, ale nikdy nevyskladajú vládu. Takže je to super. Viem si živo predstaviť v budúcnosti podobnú koalíciu, ako máme dnes. A pevne verím v to, že táto koalícia zostane 4 roky, že nebudú robiť žiadne žabomíše vojny, že sa konečne dohodnú na niektorých veciach a začnú konečne robiť pre Slovensko. Správili toho už dosť. Strána smer Slovenská sociálna demokracia si dala predvolebný slúb zrušenie špeciálnej prokuratúry. Stalo sa. SNS tam mala slovenskú televíziu. Stalo sa. Ale treba začať už konečne makať aj na ľudí, pretože pre ľudí respektíve, pretože životná úroveň Slovenska a Slovákov je stále tretia najhoršia v rámci Európskej únie. Za nami sú už len Bulhári a Maďari, dokonca nás predbehli ešte aj Chorvati, či už je to minimálna mzda. A ostatné veci v Chorvátsku, ktoré bolo dlhé roky za nami, sú teraz tesne pred nami. Tam je minimálna mzda, myslím, okolo 830 eur. Čiže 80 eur viacej ako na Slovensku. Takže áno, je na čase začať makať aj pre Slováko, pre Slovensko. Zajtra si spravíme taký malý prieskum nakoľko sme v Európskej únii, ako sa majú Slováci v Európskej únii. Takže teším sa na zajtrajší deň, uvidíme, ako to dopadne. A chcem ešte raz popriať premiérovi Robertovi Ficovi skoré uzdravenie, pretože Slovensko ho potrebuje ako sol. On je to lepidlo tej koalície, alebo respektíve beton tej koalície, a čím je premiér Robert Fico silnejší, tak tým je tá koalícia pevnejšia. Mimochodom, páči sa mi to teraz, jak Progresívne Slovensko a KDH plačú, totižto oni si stále neuvedomili, priatelia, že už tam nemajú ani len tú Zuzanu Čaputovú. Aj tento zákon o RTVS, bývalej RTVS a slovenské televízia rozhlasí nový zákon, oni sú normálne dať pod... Vyzývajú prezidenta, aby to nepodpísal. Vy ste si ešte stále neuvedomili, že už tu nemáme žiaden Čaputistan, ani Banderistan, ani nie sme západnou Ukrajinou a už vonkoncom nie sme kolóniou Spojených štátov amerických. Vy môžete tak vyzývať Šimečka môže vyzývať svojho otca, aby bol slušný k občanom Slovenskej republiky. Aby ich nenazýval lúzou To je jedna jediná vec, čo môže Šimečka v tejto chvíli robiť. A ako to bolo v minulosti, keď rozprávali strane Smer? Vyhrajte voľby. Tak voľby vyhrali demokratickým spôsobom. A keď chcete niečo dosiahnuť, tak vyhrajte demokratickým spôsobom voľby a nie protestami a Majdanom. Toto sa nerobí. A toto vám už Slováci priatelia my im to už nezožerieme. Takže prajem vám pekný deň, príjemný týždeň. A uvidíme ešte tento bude národná rada. A pevne verím v to, že Slovenská republika už pôjde len cestou hore.